hymne Slovenskej republiky sa v Kongresovo-osvetovom centre Holíckeho zámku otvorilo slávnostné poďakovanie pri príležitosti 30. výročia založenia Mestskej polície v Holíči. Teší ma, že tu v prvej rade sedia tí, ktorí boli pri vzniku Mestskej polície. Celý čas, čo existuje novodobá komunálna samospráva, tak som aj ja bol niekedy sekundárne, niekedy primárne pri určitých procesoch. Takže vítaj ešte raz, bývalý pán primátor Jozef Rušecký, prišiel si neskoro, vítaj medzi nami. A taktiež pani doktor Kučerová, vtedajšia prednostka Mestského úradu. Tí boli tými motormi, ktoré toto všetko naštartovali. Za to patrí veľká vďaka. Pamätám si, ako sa ozývali niekedy tie kritické kuviči a všelijaké sarkastické poznámky a hlasy, na čo však to tu bude jak v Amerike, či nám nestačí tá štátna. Dneska, keď sme počuli ten prierez a exkurs tých 30 rokov, tých 3 desaťročí, tak dnes vidíme, že asi by tá štátna polícia nám v meste nestačila. A dnes pri mnohých udalostiach, niekedy ťažkých a nepríjemných, tak sa môžeme naozaj spoľahnúť tu v meste Holíč iba na tú mestskú políciu a na dobrovoľných hasičov. To je proste fakt. A dnes už bez činnosti mestskej polície si aj v našom malom, niečo vyše 11-tisícovom mestečku Holíč neviem ten život vôbec predstaviť. Za 30 rokov fungovania mestskej polície sa udielo veľa vecí. Niektorí členovia odišli, iní ostali. Okrem fungovania polície sa zmenilo i niekoľko jej náčelníkov. Mestská polícia spolupracuje s viacero štátnymi inštitúciami, ktoré boli pri tejto príležitosti ocenené. Mnohé úlohy, povinnosti či oprávnenia mestskej polície, vyplývajúce zo zákona obecnej polícii, sa priamo viažu policajnému zboru, súdu, prokuratúre či iným zložkám a inštitúciám v okrese Skalica. Neodmysliteľnou súčasťou činnosti mestskej polície je teda spolupráca priamo s vedením okresného riaditeľstva policajného zboru v Skalici a útvarmi jeho pôsobnosti, predovšetkým s obvodným oddelením policajného zboru v Holíči a odborom kriminálnej polície v Skalici, ďalej spolupráca s oddelením zbraní a streliva okresného riaditeľstva policajného zboru v Senici, okresným súdom, okresnou prokuratúrou a okresným úradom v Skalici, v rámci mesta Holíč, predovšetkým s hasičským základným zborom Skalica so sídlom Holíči a dobrovoľným hasičským zborom a samozrejme spolupráca s mestskou políciou Skalica a mestskou políciou Senica. Ide predovšetkým o spoluprácu pri každodennom zabezpečovaní verejného poriadku v obci, ochrane života, zdravia a majetku občanov, ale aj v rámci spoločenských, kultúrnych a športových podujatí, spoluprácu pri objasňovaní kriminality a inej protiprávnej činnosti, pátraní po hľadaných a nezvestných osobách a podobne. Po slávnostných príhovoroch bolo ocenených niekoľko hostí. Jozef Hrušecký, Viera Kučerová a Vladimír Horák boli ocenení za vznik a podporu mestskej polície. Ocenení boli i náčelníci mestskej polície, pán Milan Lukáč, pán Ladislav Flamík in memoriam a pán Stanislav Chocholáček. Pán Stanislav Chocholáček za dlhodobý osobný prínos a rozvoj mestskej polície. Ďalšími ocenenými, ktorí sa dnes nemohli zúčastniť tejto slávnosti, sú pán Vladimír Horák za podporu a rozvoj mestskej polície a pán Milan Lukáč za osobný prínos a rozvoj mestskej polície. Keďže mestská polícia spolupracuje s viacerými štátnymi inštitúciami, boli ocenené i tie za spoluprácu s mestskou políciou v Holíči.
Nesmeli chýbať ani príslušníci mestskej polície, ktorí boli tiež ocenení za vzornú službu. Za aktívnu dlhoročnú spoluprácu s mestskou políciou a jej súčasné riadenie je ocenený pán Branislav Linka. Mestskej polícii prajeme ešte veľa rokov aktívnej služby a jej príslušníkom najmä veľa trpezlivosti s občanmi nášho mesta. Mojou snahou vždy bude viesť mestskú políciu tak, aby v meste vládla pohoda, príjemná atmosféra a ľudia sa cítili bezpečne.